Джузл, я моя мене Павлов, то усо я шо йде. Я виш не видео, сідаме гру, то се влаже Battle Disc. Просто є так, що так, мусим стали пушати диски, а мусим мені ічити другому ті веці. А те знам, то зараз прийшла така боба реклама. Добре. No pojď. No hurá, konečne. No takže máme tu final stage a... ale akože nie, nič nie je dosku. Jaký šéf. A hru máte v popise. Nechcem. Lucky box. Ono, no takže hru máte v popise. A dáme si do levelu. Neviem do akého levelu. Proste ja si na to prídem sám. Tak, dobre, ale sme to... Ježiši, samé reklamy trapné, už som chodia. No poď, no hurá. Ako to zajímá. No poď. Tak, jaký šéf. Čo je šéfis? Čo? Núbovia trapní. Há, núbovia. What? Tak. Kladivo Tora, moja najobľúbenejšia vec. A vyhrali sme ďalší level. Reklamy skurvené. Takže pádem za tú nadávku. Ja tie reklamy neznášam. No takže... Boom. Oh my fuck. Kamo, dva to dáme. Myslím si, že šéfovia dáme si do level 7. A to ukončím. Lebo nechcem, aby to bolo dlhé video. A pardon za mojho brata, ktorý ma to stále vyrušuje. Kombo 2, jaký šéf? Bing pop. Dobre, no poď. Dobre, no takže hráme, budeme to trošku potichu, lebo môj tieto spí, ježišo, toto neznačam. No dobre, máme ďalšie a teraz sme necháme ticho. WTF? Dobre, nechal som asi minútu ticha a už bude level 7, no takže ukončíme level 7 a to ukončím. No akože what? Alebo, no dobre. No tak dookončím tento level. Aha, lebo to už mi nevydrží. Boom, a posledné. Uuu, že to by som nechcel chlániť. No a takže sme skončili a uvidím sa v ďalšom videjku. Čau!